Vitaj, volám sa Julia a som fyzioterapeut. Pokiaľ máš bolesť v sánke, ťažkosti pri prežúvaní, časté bolesti hlavy, bolesti krčnej chrbtice, či dokonca vertigo alebo tinnitus, týmito cvikmi a pravidelným cvičením dokážeš zmierniť svoje ťažkosti. Žuvacie svaly v okolí sa podieľajú na stabilizácii polohy temporomandibulárneho kĺbu a pohybov hlavy či celkovému držaniu tela. Pohyblivosť čelusného kĺbu je do všetkých smerov a práve preto je častokrát náchylný na rôzne dysfunkcie. Spánkový sval alebo musculus temporalis je jeden zo žuvacích svalov. Tento sval vykonáva zatváranie úst a taktiež je schopný ťahať čelusť dozadu. Pri uvoľňovaní tohto svalu sa prstami zabárame do vlasov nahor a dozadu. Dýchame pokojne a snažíme sa precítiť uvoľňovanie svalu. K tomuto cviku pridávame otváranie úst. Urobíme nádych a pri výdychu posúvame prsty dozadu do vlasovej časti. Teraz prejdeme na uvoľňovanie svalu dlaňou. Vstupujeme rovnako ako v predošlom cviku. Pri tomto cviku priložíme dlaň na spánkovú časť a prsty smerujeme nahor spolu s vykonávaným pohybom. Prejdeme na uvoľňovanie musculus masseter. Snažíme sa krúživými pohybmi vnímať sval a jeho napätie. Týmito pohybmi to dokážeme zmierniť. Pohyb prstov vedieme od ucha smerom nadol po svale. Snažíme sa vyvíjať na sval mierny až stredne silný tlak, aby došlo k požadovanému uvoľneniu svalu. Snažíme sa prejsť prstami celú časť svalu vyvíjame mierny až stredne silný tlak.
pridávame otváranie úst. Prsty ťaháme v 3 líniách po svale. Pri výdychu ťaháme pohyb prstov smerom od temporomandibulárneho kĺbu, to znamená dopredu k ústam. Ruku dáme v päsť a priložíme na oblasť temporomandibulárneho kĺbu, teda v blízkosti ucha, a prechádzame celou časťou. Pridávame otváranie úst, tak ako v predošlom cviku. Touto časťou prstov sa snažíme uvoľniť aj musculus temporalis. Taktiež sa snažíme prechádzať v 3 líniách, hornej, strednej a zadnej časti. Taktiež pridávame otváranie úst, ako v predošlých cvikoch.